Pilotný projekt integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti reaguje na problém absencie komunitných služieb o odkázaných občanov, ktorý je v súčasnosti naliehavý aj v kontexte starnutia a vyľudňovania regiónov Slovenska. Zamestnanci projektu pomáhajú odkázaným občanom zostať doma v ich prirodzenom prostredí. Komunitná starostlivosť vytvára podmienky pre bezpečný a kvalitný život aj v situáciách, ktoré človek z dôvodu starnutia, choroby, zdravotného znevýhodnenia alebo náročnej životnej situácie nedokáže zvládnuť sám. Projekt podporuje obce v tom, aby na komunitnej úrovni zabezpečili služby dlhodobej starostlivosti, ktoré dokážu rýchlo a flexibilne reagovať na individuálne potreby a požiadavky odkázaných občanov. Dôležitou sociálnou službou, ktorá pomáha odkázaným občanom žiť v domácom prostredí, je bez pochyby opatrovateľská služba. Opatrovateľky pomáhajú klientom v domácom, dôvernom prostredí v oblasti sebaobsluhy, starostlivosti o domácnosť a pri zabezpečení základných sociálnych aktivít. Ľudia v seniorskom veku sú často osamelí, pre niektorých z nich sa opatrovateľka stáva jediným človekom, ktorého počas dňa stretnú, čo prispieva k znižovaniu pocitu osamelosti a izolácie. Centra integrovanej starostlivosti zriadené mikroregiónmi Prislanej a Horehron poskytujú klientom aj opatrovateľskú službu. V ďalších zapojených mikroregiónoch je možné zabezpečiť túto službu od iných poskytovateľov alebo pomôcť odkázaným ľuďom s vybavením príspevku na opatrovanie. Nachádzame sa v Tornali, v Centre integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti, ktoré založilo Združenie obcí Mikroregión Prislanej v spolupráci s Banskobystrickým samosprávnym krajom. Momentálne zamestnávame 22 opatrovatelie, ktoré sa starajú o 67 klientov. Najčastejšie sa stretávame s potrebami, ako je bežná starostlivosť o domácnosť, rôzne nákupy, výber liekov z lekárni, sprevádzanie k lekárovi, alebo sú to úkony sebaobsluhy, čo sa týka starostlivosti o telo. Najväčším prínosom tejto služby je jednoznačne to, že klient nemusí byť umiestnený do zariadenia pre seniorov, môže ostať v svojom domácom prostredí alebo nemusí byť presťahovaný k rodinným príslušníkom. Výnimočných momentov v tejto práci je veľa, ale najkrajším momentom bolo, keď nám zavolal klient, že ukončuje zmluvný vzťah s Centrom integrovanej starostlivosti z dôvodu toho, že sa mu natoľko zlepšil zdravotný stav, že už nepotrebuje opatrovateľskú starostlivosť. Ak máme spokojných klientov, v tom prípade nám práca dáva zmysel, preto robíme opatrovateľskú službu. S touto opatrovateľskou službou som nadmierne spokojná, pretože mi strašne veľa pomáhajú opatrovateľky v každodennej práci, činnosti, ohľadu hygieny, alebo nákupu, alebo varenia, upratovanie. Bez nich už nedokážem jednoducho predstaviť svoj každodenný život. Zamestnanci centier sa stretávajú s klientmi, ktorým sa akutne zhorší zdravotný stav, majú úraz, prekonajú mozgovo-cievnu príhodu alebo iné ochorenie s dočasnými alebo trvalými následkami. V takýchto prípadoch je dôležité hľadať možnosti na zmiernenie alebo kompenzáciu choroby, zranenia alebo zdravotného postihnutia. Zdravotné pomôcky ovplyvňujú komfort, bezpečnosť a samostatnosť človeka, žijúceho v domácom prostredí. Centrum integrovanej starostlivosti v mikroregióne Novohradské Podzámčie zriadilo ako doplnkovú službu požičovňu zdravotných pomôcok, ktorej si ich občania môžu zapožičať. Zamestnankyne centier pomáhajú klientom s vypožičaním pomôcky, pomáhajú im aj pri vybavení kompenzácií a zdravotných pomôcok na úrade práce, sociálnych vecí a rodiny a v zdravotných poisťovniach. Nachádzame sa v Centre integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti Halič. Toto centrum zriadilo mikroregión Novohradské Podzámčie. Klienti nás najčastejšie kontaktujú hlavne v čase, keď sa im zhorší zdravotný stav, majú buď dočasné alebo trvalé následky. Táto služba je spoplatnená len symbolicky. Takisto kompenzačné pomôcky alebo príspevky na kompenzácie pomáhame klientom vybaviť aj cez Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny alebo cez zdravotné poisťovne. Máme pani, ktorá má viac ako 80 rokov. Veľký problém mala s mobilitou a s prekonávaním vlastne bariéry schodov z poschodia na prízemie. Musela vyhradiť niekedy aj hodinu času, aby po tých schodoch zišla. Preto sme u nej pomáhali s vybavením peňažného príspevku na zakúpenie stoličkového výťahu. Pani sa uľahčil každodenný život, návšteva lekárskych vyšetrení a v podstate nemusela ostať akýmsi väzňom vo svojom vlastnom dome.
Najväčšou výhodou požičovne zdravotníckych pomôcok je ich dostupnosť práve v Centre integrovanej starostlivosti tu v Haliči, ktorá zabezpečuje tieto pomôcky pre seniorov. Tak sa to stalo aj v mojom prípade, keď sme mohli si zapožičať elektrickú polohovateľnú posteľ, invalidný vozík a aj hygienickú stoličku. Bolo to veľmi rýchle dodané, za žiadnych mimoriadnych podmienok sme si mohli užívať tieto pomôcky a mohli nám zľahčiť pobyt v domácnosti, liečbu v domácnosti. Dôležitou aktivitou projektu je pomoc klientom so zabezpečením zdravotnej starostlivosti. V každom centre je zamestnaná sestra, ktorá pomáha seniorom a ľuďom so zdravotným postihnutím v oblasti zdravia. Či už je to vybavenie termínov lekárskych vyšetrení, preventívnych prehliadok, vypísania a donášky liekov alebo sprevádzania osamelých občanov do zdravotníckych zariadení. Zamestnankyne centier poskytujú aj pomoc klientom pri návrate z hospitalizácie a pri zabezpečení domácej ošetrovateľskej starostlivosti. Sestry vedia klientom v domácom prostredí monitorovať základné fyziologické funkcie a v prípade potreby poskytnúť informácie o ich zdravotnom stave, ktoré môžu pomôcť predísť následným zdravotným komplikáciám. Nachádzame sa v Centre integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti vo Vinici, ktorú zriaďuje mikroregión Veľký potok Ipel so sídlom vo Vinici. Mnohí seniori sa cítia osamelo a majú obavy zo zhoršenia svojho zdravotného stavu. Keď ich navštevujeme v domácom prostredí alebo ich sprevádzame k lekárom, získavajú akýsi pocit bezpečia a istoty. Spomínam si na prípad jedného pána, ktorého sme chceli navštíviť. Nedvíhal nám telefón. Zavítali sme k nemu domov, nereagoval ani na buchotanie, na vyklopkávanie, ani na zvonenie. Kontaktovali sme políciu. Pána sme našli na zemi, bol tam niekoľko hodín a nevedel, ako spadol a ako dlho tam bol. Sanitka odviezla pána do nemocnice a skončil tam s obojstranným zápalom pľúc v rukách odborníkov. Keďže išlo bezdetného pána, tak sme ho potom ešte párkrát navštívili aj v nemocnici a nakúpili mu, čo bolo potrebné. A zároveň sme mu ponúkli aj monitorovacie hodinky, ktoré ponúkame tiež našim klientom. Mnohí klienti majú problémy so slovenčinou a my im pomáhame s tlmočením u lekára. Veľakrát je to ani nie o slabšej úrovni slovenčiny, ale o tom, že tí seniori sú často už nahluchli a sú si istejší v rodnom jazyku a vtedy im pomáhame aj s otázkami, teda tlmočíme im otázky alebo inštrukcie lekára, aby mali presné informácie o diagnóze a o liečbe. Hát most biztonságosabban érzem magamot. Mióta működnek, azóta eljárnak nézni, meg elvisznek az orvoson, nem kell szanitkót rendőröm, mert a szanitkóban nagy baj van nekem bemenni. Marika, ez gyönyörű, azt megyünk, elvisznek, de én biztonságban érzem magamot. Kedvesek, aranyosak, úgyhogy nekem az nagyon-nagyon sokat segítenek. Pre osamelého seniora môže aj bežné fungovanie v prostredí vlastného bytu predstavovať nebezpečenstvo. Zdravotný stav ľudí v staršom veku, s ktorým je spojená zhoršená koordinácia pohybu, môže spôsobiť náhlu príhodu, pri ktorej sa človek zraní tak, že si nie je schopný zavolať záchrannú službu. V rámci projektu sa ako prevencia osamelým seniorom poskytuje sociálna služba monitorovania a signalizácie potrebnej pomoci. Služba je poskytovaná externým dodávateľom, ktorý zabezpečuje monitoring klientov 24 hodín, 7 dní v týždni. Systém funguje nepretržite, umožňuje klientom privolať pomoc v prípade náhlej udalosti, pádu, zhoršenia zdravotného stavu alebo akejkoľvek núdze. Táto služba dáva klientom, ale aj ich blízkym pocit istoty. Nachádzame sa v Centre integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti v mikroregióne Fiľakovsko, ktoré sídli vo Fiľakove. Klienti aj rodinní príslušníci túto službu vnímajú veľmi pozitívne. Pocit bezpečia majú seniori pri používaní týchto hodiniek hlavne z toho hľadiska, že je tu tá 24-hodinová služba a vedia, že sa na nich kedykoľvek môžu obrátiť. Či už majú nejaký konkrétny zdravotný problém alebo dojde k nejakej nehode. Nehoda môže byť zdravotná, bežne sa stáva, že seniori zabudnú nejaký únik plynu
a tiež využívajú túto službu aj v prípadoch, kedy si nevedia rady. Máme aj konkrétny prípad klientky, ktorá na prechádzke odpadla, hodinky zaznamenali pád a bola jej privolaná pomoc. Keďže pád nebol nejaký vážny, tak nebola potrebná lekárska starostlivosť a len jej pomohli a odniesli ju naspäť domov. Väčšina seniorov v pokročilom veku sa bojí moderných technológií, avšak pri inštalácii dopodrobna vysvetlíme, ako hodinky fungujú, spravíme si praktické ukážky, predvedieme. Už v tom čase hneď pri inštalácii tie obavy opadnú. Mióta megvan az óra, biztonságban érzem magam. És ajánlom is, mert én ma tapasztalom, hogy mindig a gyerekek is vagy elmennek, vagy utaznak, azt azért ez biztos. Jöttem volna ki, itt elestem, 3 óráig, azóta hál' Istennek nem volt semmi. Mert ma most biztosan ez ma, hogy ez van. Meg vagyok elégedve. Hínek voltam, úgyhogy 2-szer is hívtak egy nap. Nagyon jó, hogy van. Osamelí seniori sa často stávajú terčom podvodníkov. Či už sú to podomoví predajcovia alebo zástupcovia rôznych firiem odpisujúcich energie. Ľudia v staršom veku sú zraniteľní a tak je veľmi dôležité chrániť ich pred zneužívaním a manipuláciou. Preventívne aktivity, ktoré realizujú zamestnanci centier, sú zamerané na ochranu seniorov v oblasti bezpečia, ale aj v oblasti prevencie zdravia. Centra organizujú prednášky a diskusie s odborníkmi, lekármi, psychológom, ale aj rôzne voľnočasové aktivity, ktoré im pomáhajú žiť aktívny život v komunite. Nachádzame sa v kancelárii Centra integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti mikroregiónu Rimava a Rimavica, ktoré sídli v Rimavskej bani. Preventívne aktivity pre seniorov aj pre zdravotne znevýhodnených sú veľmi dôležité z toho dôvodu, aby sme ich dostali z ich domáceho prostredia, aby sa socializovali, aby nadväzovali či už staré alebo aj nové kontakty. Najčastejšie témy, ktoré rozoberáme, sú preventívne aktivity. Na jednej strane zdravotného charakteru, čiže stretnutia s lekármi, na druhej strane rôzne aktivity na predchádzanie dôsledkov starnutia a demencie a v neposlednom rade sú to aktivity s policajtom. Ako sa vyhýbať podvodníkom, ako nepodľahnúť podvodným telefonátom a neprísť o peniaze. Samotní účastníci si tieto aktivity veľmi pochvaľujú. Vidno to aj na tom, že účasť, ktorá je na preventívnych aktivitách, je stále hojnejšia. Do budúcna určite plánujeme pokračovať v organizovaní rôznych preventívnych aktivít. A to predovšetkým z toho dôvodu, že je o ne veľký záujem, čo sa potvrdzuje aj vyššou účasťou. Polícia Slovenskej republiky sa snaží zúčastniť na takýchto podujatiach pre seniorov na pravidelnej báze, nakoľko seniori sú veľmi častou a vyhľadávanou obeťou podvodníkov. Na takýchto stretnutiach upozorňujeme seniorov na rôzne aktuálne legendy, ktoré podvodníci využívajú v rámci celého Slovenska. Snažíme sa upozorniť vlastne aj na princípy, kedy senior už by mal zbystriť pozornosť a mal by si uvedomiť, že práve sa jedná niečo, čo nie je v poriadku a mohlo by sa stať obeťou podvodníka. Zišli sme sa tu na takomto krásnom podujatí, ktoré pre nás robí táto organizácia, ktorá sa stará o dôchodcov, ktorí to veľmi potrebujú, pretože niekedy sa ľudia spoločensky schádzali, teraz to je veľmi málo. Starí ľudia majú veľmi radi, keď si ich niekto všimne. Deti koľko razy nemajú čas pre nás a toto sú ľudia, ktorí sú cudzí, ale takú lásku nám dajú a úctu, že to ozaj si veľmi ceníme. Je to veľkú vďaku vám a ja osobne chcem povedať, že toto pre nás robíte, lebo je aj staroba krajšia hneď, keď to takto človek môže sa stretnúť cudzími ľuďmi, čo sme sa nepoznali, ale máme vždy pekný úsmev pre jedna druhého a tešíme sa veľmi z toho. Tak sú to aktivity, ktorým sa snažia, aby nám pomohli, pretože sú to také zaujímavé veci, ktoré skutočne v živote každý deň, dá sa povedať, zažívame a snažíme sa, aby sme prežišli, aby sme čím dlhšie aktivite ostali v našom veku. Treba sa venovať týmto aktivitám, pretože skutočne v našom veku to nám veľmi v každodennom živote napomáha. Na Slovensku sa až 86% sociálnych služieb poskytuje v pobytových zariadeniach, ktoré sú už v súčasnosti z dôvodu starnutia populácie preplnené. Táto skutočnosť nie je spôsobená len preferenciou odkazených občanov, ale aj nedostatkom alternatívnych terénnych sociálnych služieb.
Národný projekt Rozvoj dlhodobej starostlivosti poskytovanej na komunitnej úrovni prináša nový model starostlivosti o odkázaných občanov, ktorý vytvára podmienky na zabezpečenie základnej, sociálnej a zdravotnej starostlivosti aj pre odkázaných obyvateľov v menších obciach v ich domácom prostredí. Skúsenosť z implementácie projektu ukazuje, že seniori a ľudia so zdravotným znevýhodnením môžu žiť doma aj v období života, keď sú už vzhľadom na vek alebo zhoršený zdravotný stav zraniteľnejší a odkázanejší na pomoc okolia. Ďakujeme všetkým, ktorí pomohli s implementáciou projektu, starostom zapojených obcí, zamestnancom a zamestnankyniam Metodicko-koordinačného centra Banskobystrického samosprávneho kraja a najmä zamestnankyniam centier integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti. Ďakujeme všetkým klientom za dôveru.